Po internete koluje množstvo textov, ktoré tvrdia, ako je nám mlieko zbytočné alebo rovno škodlivé. Dali sme si tú robotu a v minulých dieloch sme zisťovali od kompetentných, čo je na tom pravdy. No, rovno poviem, že málo čo. Veď si to pozrite v predošlých dieloch. Stručne povedané, zistili sme, že platí to, čo ľudia vedeli o mlieku už pred 60 rokmi. Mlieko je jednou z našich najhodnotnejších potravín. Zvlášť v ranom detstve je podstatnou a nenahraditeľnou časťou výživy. Mlieko totiž obsahuje v správnom pomere všetky látky, ktoré ľudské telo potrebuje, aby bolo zdravé, aby mohlo rásť a mohlo sa riadne vyvíjať. V tomto dieli už nebudeme vyvracať nič. Naopak, v tomto dieli budeme prijímať dobré rady, ako mlieko piť. Prvý krok? Skúsme sa najskôr zorientovať na osy pasterizované mlieko versus nepasterizované. Ktoré je lepšie? Sme v Sabinovskej mliekarni a jej vedúci pán Marek Kunda mi zopakuje základy. Pasterizácia je prvé základné ošetrenie mlieka v mliekarni. Je to fyzikálny proces, ktorým teplom ošetríme surovinu, základ, čiže suekárske mlieko. Zohreje sa na zariadení špeciálnom na teplotu 72 stupňov s výdržou nejakých 15 sekúnd. A tento úkon nám zabezpečí zničenie všetkých nežiarúcich mikróbov v mlieku na 99,9%. Mňa ale zaujímalo aj to, či sa tomu mlieku takto neublíži. Veď keď mi mamka zohrela mlieko, chutilo vždy tak nejak inak. Presnejšie povedané, keď mi to nedala kakáko, tak bolo také teplé, hnusné, s koškou. No, tak som to vyskúšal za vás. Dobre, čiže teraz urobíme slepý test, že ktoré mlieko je ktoré, či to spoznám. Keďže slepý test by mal byť slepý, tak ja dávam dole svojich 6,5 dioptrie. To môžem zamiešať. Priatelia, len vás matne, tuším. Zamiešajte. Upozorňujem, áno, obe vzorky majú pôvodnú, čiže neupravenú tučnosť. Keď môžete mlieko, nemáte problém s konzumáciou mlieka. Je to mlieko. Áno. Prvá správna odpoveď. Podľa mňa toto je skravina a toto je pasterizované. No aby to nebolo len tak, že si ukážem a vy mi máte veriť, tak sme spravili aj laboratórny test. Ak mám pravdu a toto je skutočne nepasterizované mlieko, tak sa zafarbí na čierno. To je pasterizované? Mhm. No, tesne vedľa. Naopak som hovoril. Že vám chutilo viacej naše pasterizované ako... A teraz budú pasterizované obidve. A ne? Ne. Takže toto je surové. No dobre, tak zlyhal som, priatelia, mrzí ma to. Neutrafil som to. Asi sa to... Buď som ja závadný, alebo v tom není nejaký bohvejaký rozdiel. Choďte si spraviť vlastný slepý test, keď ste takí múdri. Ja ako degustátor mám istotne svoje limity. Alebo že by medzi tými mliekami nebol žiaden rozdiel. Zašli sme sa spýtať na Fakultu chemickej a potravinárskej technológie STU. Keď zabije tá pasterizácia v zásade to zlé v tom mlieku, nemôže zabiť niečo dobré? Není chudobnejšie to pasterizované mlieko? Ak to meriame nejakou retenciou vitamínov alebo úbytkom vitamínov, mm-hmm, tak poškodí mlieko asi tak do 7-5%. Mm-hmm. Potom iné druhy pasterizácie samozrejme so zvyšovaním teploty môžu tú nutričnú hodnotu o niečo znížiť, ale všeobecne sa pokladá dokonca aj vrátane ultrapasterizačného zariadenia, že to poškodenie nutričnej hodnoty a vlastnosti, pôvodných vlastností mlieka je maximálne okolo 10%, v niektorých prípadoch 11-12%. To není také hrozné. Ak ste ale maximalisti a žiada sa vám mlieko, z ktorého neubudlo, že absolútne nič, máte aj takú možnosť. Po Slovensku sú automaty, v ktorých si môžete kúpiť surové mlieko. S tým si ozaj môžete robiť, čo chcete, aj keď odborníci silno odporúčajú zahrieť ho na 72 stupňov Celzia. Keď nemáte teplomer, prevarte ho. Druhý krok, tučnosť mlieka.
Piť tie 3,5% plnotučné, alebo tie dietne odtučnené 0,5%? U detí rozhodne plnotučné, lebo dieťa potrebuje to, ten mliečny tuk. Takže tam preferujeme aj kyslomliečné výrobky plnotučné. U ľudí, ktorí majú určitý problém s nadváhou ako vy, tak by ste mali preferovať nízkotučné. A podobne aj ľudia, ktorí majú problémy s tými srdcovo-cievnymi ochoreniami, že majú zlé lipidové spektrum a podobne. Ale normálny zdravý človek kľudne môže polotučné výrobky. Čiže deťom plnotučné a dospelým. Zdravým dospelým. Polotučné a ohrozeným, ako ste vy. Nízkotučné, ohrozený. Ja som ohrozený, to je krásne. Keď sa budem doma prežierať, mi to budú vyčítať, poviem, že som ohrozený. A napokon tretí krok. Koľko toho mám vypiť? Zo 3 litre mliečka, 2 acitka a pred spaním zo 3 šálky kakávke, že by vápnika bolo dosť? O dávkovaní mi porozprával pán doktor Minárik. V rámci tej pestrosti sa hovorí aj o vyváženosti. Hej? Uh-huh. A preto sa hovorí aj o oprávnenej porcii, ako by mala by vyzerať jedna porcia. A jedna porcia u mlieka nie je pol litra, alebo nie je liter. Hej? Uh-huh. Oprávnená porcia u toho mlieka väčšinou sú 2 deci, čiže 200 ml. Čiže 2 deci denne mlieka mám vypiť? No, počet porcií mlieka alebo ekvivalentných mliečných výrobkov sa rôzne, ale väčšinou sa hovorí o 2 až 3 porciách denne. Aha. Čiže to by bolo 2 až 3 krát 2 deci mlieka, alebo nejaký no tak liter nie, to je niečo okolo pol litra, keby sme to mali tak 400... Som robil matematiku pre všetkými ľuďami. 400 ml, to je 0,4 litra, 2x, 3x je 6 ml, čiže sa to hýbe sa to okolo pol litra mlieka, pričom to nemusí byť mlieko. My si musíme povedať, že mliečny segment potravín je veľmi bohatý, široký a ešte také prospešnejšie než to sladké mlieko sú tie kyslomliečne produkty, ktoré obsahujú aj baktérie mliečného kvasenia. No a aby ste sa nemuseli blamovať vlastnou matematickou bezradnosťou ako ja, pripravili sme pre vás tri rôzne chody, ktoré spĺňajú dennú mliečnú dávku podľa Svetovej zdravotníckej organizácie. Ak máte radi jedlo ako ja, tento pohľad vás nepoteší. Ale hej, je to len odporúčanie, dospelý človek si spravidla pokazí život podľa vlastného uváženia. Toto je prvý príklad. Na raňajky rohlík s maslom a pohár polotučného mlieka. Na večeru jogurt a ste vybavení. Druhý príklad. Jedna miska myslí s jogurtom na raňajky. To je síce skromné, ale myslíte na obed. Môžete si dopriať luxusný tanier s mozzarellou a rajčinami. Alebo tretí príklad. Na raňajky za pohár acitka, k tomu pečivo s dvoma plátkami ajdamu a už habujte, aby vám dačo zostalo na poobedie, lebo ku kávičke si môžete dať kúsok tvarohovej torty. Pozor, toto nie je dieta na chudnutie. To je príklad oprávnenej mliečnej dávky podľa Svetovej zdravotníckej organizácie. Je to ich spôsob, ako vám slušne povedať, cica nežer. A napokon pre vás máme ešte jednu dôležitú radu. Vlastne prosbu. Porozmýšľajte prosím trochu, kým prepošlete barčo z internetu kamarátom. Môžu to byť obyčajné klebety a klamstvá. Za slovenským mliekom stoja reálni, živí ľudia. Zootechnici, dojči, farmári, mliekári, sirári, lekári, veterinári, vedci, tí, čo mlieko vyrábajú a spracovávajú, ako aj tí, čo ich kontrolujú. Nie je to žiadna mliečna mafia, čo by vám chcela škodiť. Naopak, slovenské mlieko je jedno z najkontrolovanejších a najbezpečnejších v Európe. To, že mlieko je naše, spoznáte podľa takéhoto symbolu. A keď neveríte nám, tak dajte aspoň na profesora Bíreša zo štátnej veterinárnej a potravinovej správy. Ten na nich dohliada a vie, o čom hovorí. Keď máme aj audity zo zahraničia, z Európskej komisie, naozaj nie je to sektor, ktorý je rizikový, nielen z pohľadu našej kontroly národnej, ale aj zahraničnej. Naozaj to mlieko zo Slovenska, ja si myslím, že je späté s tou slovenskou prírodou a tí výrobcovia na Slovensku sú veľmi vyspelí. Čiže ja si z tohto môžem namiešať, keď si ideme miešať svoj super, mega, najvác jogurt. Tak si zoberiem toto. No, moment, do čoho? Do bielej zmesi? No. Zoberte, ale koľko? Maximálne 15% odporúčam.
Ne. To by bolo. A teraz teda hovoríte, že tuk robí chuť. Samozrejme cukor. Nie, to už tam nedávete. Vy mi nedoprajete. Trošku. Trošičku. Stačí. Tak aby bol aspoň 50%. Trošku kultúry si dáme. Nie. Tu ne. Prečo? To je hotové. Aj tak ja chcem, aby mi recitoval Vizdoslava. Nie. Idem, rozlúčim sa s vami už dneska. Trošičku. Jep. Dobre. A ešte teraz sušené mlieko, čo mi urobí? To vám to trošku pekne zahustí. Zahustí. Samozrejme. Stačí. Doprajte si, paráda. Chcete mi ozdobíme povedať, vršok. Že toto by ste doma robili, toto by ste ponúkli návšteve svojim? Návšteve nie, preboha, však to je môj jogurt. Trnkov mega jogurt. 100 aj 50%. Sušina, tuk, čokoláda, jahoda. Jak by sa dal zriediť trošku? Celo by to trochu zriediť, no, dajte ďakujem, si. Ďakujem, som rád, že ste mi že myslíte na mňa. Zriediť, že? Prekvapili ste. Ja. Trošku od streďáku. To už nechutná.